Skromný príbeh z Podkubínskej Hole. Na tieto svetlá som veľmi hrdý, lebo majú vyše 100 rokov. Tak sú trošku staršie ako vy. Troška. Nie moc, ale troška. No. Aj zo pár rýchlych chuťoviek. Pivo nám tiež pomôže pri kvásení, nie? Áno, pomôže. Tento koláč je veľmi nadýchaný, veľmi nabublaný. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.